Úprimne, kedysi dávno som myslela, že to nemôže byť také ťažké, veď určite si to akože by som mala zvládnuť sama, keď si dám pozor na zmluvu, veď aký problém. A naozaj po týchto skúsenostiach som veľmi rada, že tam bola a naozaj myslím si, že tá jej práca bola odvedená veľmi dobre a veľmi mi pomohla. Takže už teraz si to nemyslím, že by som to zvládla sama. A predávala som dvojizbový byt v Novom meste, tu v Bratislave. No, popravde, ja som ten byt nechcela predávať, lebo mi bol veľmi srdcu blízky a teda nechcela som si ho vlastne nechať. Ale s tým, že práve pani Hornáčková povedala, že toto je cena, za ktorú by ona vedela ten obchod urobiť, a ma presvedčila, aby som k tomu predaju pristúpila. Takže práve ona bola tým činidlom, alebo tou hybnou silou, ktorá teda ten predaj spustila. A napokon naozaj bol ten byt predaný za najvyššiu cenu, ku ktorej sa teda zaviazala, takže som bola že nadmieru spokojná. A čo sa mi ešte veľmi páčilo, tak bol vlastne servis alebo nejaké pomôcky alebo nejaký zoznam rád, že ako postupovať aj po samotnom predaji. Pretože to naozaj veľa úradov a inštitúcií a odhlasovanie, prihlasovanie a človek, ktorý s tým bežne nerobí, tak by mal, alebo trvalo by mu nejaký čas, kým by si toto všetko pozisťoval a práve od pani Hornáčkovej som dostala kompletný zoznam, ktorý keď som nasledovala, to bolo veľmi rýchlo všetko povybavované, takže to mi naozaj ušetrilo hodne času. V zásade som bola veľmi prekvapená, ako bola profesionálna a vôbec ako riešim bývanie profesionálne pristupovalo k celému tomu predaju. A bolo to naozaj od prvého momentu, kedy sa teda vypublikoval inzerát po vlastne aranžma bytu, po nahranie, vizualizáciu a tak ďalej, až vlastne samotné rady pri predaji, sprostredkovanie celej zmluvy, prepis, riešila sa ešte hypotéka a tak ďalej. A všetko bolo vlastne vopred dohodnuté, pripravené, absolútne ma to nezaťažilo časovo, prebehlo to bez problémov. Takže naozaj vidno, že majú teraz skúsenosti a bolo to pre mňa veľká pomoc.